Čo to tu nám máme? Je to tu asi 5. deň, myslím, že dával som to sem v útorok, dneska je nedeľa. Čiže 5. deň tu máme napájačky, kde je vlastne roztok 1:1 cukor voda. A tým včelám to trvalo asi 4 alebo 5 dní, možno dneska je prvý deň, kedy do toho začali poriadne lietať. Som tu asi hodinu a za tú hodinu to kleslo, na tom žltom vedre je to vidieť asi od nejaké 3-4 cm. Takže tie včely sa na to konečne zalietali a toto je pre mňa to práve podnietenie. Čiže teraz prakticky každý deň, keď bude teplo, tak do každého vedra môžem pre túto včelnicu naliať jednu 18-litrovú bandasku roztoku cukru a vody. Čiže 36 litrov na včelnicu, kde je 250 rodín. No a prečo podnecujeme týmto spôsobom? V tejto chvíli to, čo rozkvitlo, sú najmä ouše, liesky a tieto stromy a zvyčajne tá príroda tým včelám v tomto čase dáva najmä pel. Toho nektáru je v prírode stále veľmi málo a hoci cesto alebo stropné krmítko či rámikové krmítko, ktoré dáte do úle, je dobrá vec, tým včelám to pomôže, tak najlepšie podnietenie je také, kedy tá včela nabere kvázi nektár, čiže cukor a vodu, niekde v prírode, teda v takýchto kýbloch, a musí s tým preletieť do úla a prejsť cez letáč. Čiže tá včela mimo toho, že na nožičkách prinesie pel, alebo teda, že iné včely na nožičkách nosia pel, tak ďalšie včely ešte nosia naviac nektár. A to je to práve podnetenie, kedy tie matky vlastne spozornejú a si uvedomia, že aha, tá príroda zrazu dáva už aj nektár a začne sa vo veľkom plodovať. Takto to robíme už niekoľko rokov, máme to odskúšané, budem to držať pri živote toto možno ďalších 10, 12, možno aj 2 týždne. A mám na to nachystaných ešte 350 kg cukru, takže sa im to vykrmí. No a pár úskalí tohoto, lebo verím tomu, že teraz niektorí včelári, čo toto video pozerajú, tak idú zúrivo písať. Tak samozrejme toto, keby ste urobili v júli, v auguste, v septembri, tak si zničíte tú včelnicu, vyvoláte jednoducho rábovku. Toto môžete urobiť v marci. Ďalšia vec, ktorú by niektorý včelár povedal, že krmím aj iného včely. Ja tu v okruhu 800 metrov nemám žiadneho relevantného včelára. 800 metrov ďalej je včelár, ktorý má asi 50 rodín, ale medzi nami je veľmi vysoký a hustý les a kopec. Predpokladám, že on v tejto chvíli má takisto nasadené nejaké napájačky s cukrovou vodou, takže jeho včely nemajú dôvod sem lietať. A poďalšie je 1. marca dneska. Tie včely v marci nebudú lietať